Toko Dane, a teraz sa už poďme porozprávať na inú tému, pretože zajtra máme Medzinárodný deň hypertenzie a práve o tom, ako si ju napríklad diagnostikovať alebo sledovať aj doma. O tom sa porozprávame s pani doktorkou Janou Bendovou, praktickou lekárkou. Vítajte. Ďakujem, dobré ráno. Treba povedať, že hypertenzia, teda vysoký krvný tlak, je jednou z najčastejších príčin úmrtí a preto je dôležité sa venovať tejto téme. Povedzme si, že kde a prečo vlastne vzniká hypertenzia. Kto všetko môže byť ohrozený? No, faktorov je veľa. Muži sú ohrození častejšie. Čím vyšší vek, tým väčšia pravdepodobnosť, že sa dožijete vysokého krvného tlaku. Veľa robia aj gény, takže niekedy sa tomu naozaj nedá vyhnúť. Tak treba dať pozor. Áno, presne tak. A veľmi veľa robí aj taký hokej, čo sa týka vysokého krvného tlaku. Áno, stres robí veľmi veľa. A som tak chvíľkovo. A treba ho potom vykompenzovať zdravým životným štýlom, dostatkom spánku a nejakou relaxáciou, športom, nefajčením. Takže aj životospráva môže za to, aký máme krvný tlak. Je teda veľmi dôležitá prevencia. Tu sú niektoré veci, ktoré sme si povedali, ktorým by sme sa mali vyhýbať. To je to fajčenie, treba dodržiavať nejaký... Zdravá strava, nebola masná. Áno, presne tak. Nočné smeny takisto dokazateľne spôsobujú vysoký krvný tlak, keď sú dlhodobo, hlavne u tých citlivejších ľudí. Aby som nezabudla, tak aj soľ v strave. Čím viac je, tak tým väčšia pravdepodobnosť, že ten vysoký krvný tlak príde. No, ale existujú šikovní pomocníci, ktorých vieme využiť aj v domácnosti a dnes sa to už naozaj dá, že človek má doma tlakomer a nie je to nič špeciálne, dokáže s tým pracovať. Tak si povedzme, že odkedy by sme mali rozmýšľať nad tým zadovážiť si domov tlakomer a už sa nejakým spôsobom sledovať, či je všetko v poriadku? Áno. Všetci vieme, že súčasťou preventívnej prehliadky je odmeranie tlaku, ale to je jedna jediná hodnota raz za 2 roky, to je naozaj málo. A v súčasnosti už netreba ísť k lekárovi, nechať si odmerať tlak, keď sú takíto pomocníci, ktorými sa to dá ľahko, jednoducho a spoľahlivo urobiť aj doma. A hlavne ten tlak je doma pravdepodobne nižší, ako je v tej ambulancii u lekára, kde je stres, ten syndrom bieleho plášťa. Takže tie hodnoty doma majú oveľa väčší význam a hlavne môžeme si ho odmerať niekoľkokrát. Treba myslieť už v nejakom veku, že toto je vek, kedy by sme sa mali v tomto smere o seba starať a sledovať sa? Tak raz za čas si môže zmerať tlak každý, aspoň raz ročne určite, ale čím vyšší vek, tým väčšia pravdepodobnosť, ako som hovorila. Čiže v tom veku 40 rokov si myslím, že už každý by mal vedieť, aký je jeho krvný tlak, nielen výška, váha. Povedzme si, ako často treba merať krvný tlak, ak už sa niečo vyskytlo, čo indikuje alebo rozpráva o tom, že by som mohla mať problémy. Treba to robiť viackrát za deň a ako? Ten vysoký krvný tlak mnohí ľudia vôbec necítia, čiže keď mám ťažkosti zmerať si, ale raz za čas si zmerať, aj keď žiadne ťažkosti nemám. Ak už je podozrenie, že sa niečo deje, je dobré merať ten tlak v priebehu týždňa povedzme 10 krát, ráno, večer, približne v tú istú hodinu, aby sme vedeli, či naozaj ten tlak je zvýšený, alebo išlo jednorazové nameranie. Pani doktorka, môžem to vyskúšať? Pravda, sme sa dohodli, že na ktorú ruku, asi by som to mala mať vyzlečené, že to tričko, ale je to veľmi jemné to tričko, takže môžeme to vyskúšať. Malo by to byť jedno, ktorá ruka. Ja si idem merať tlak už o malú chvíľu, môžete vy telefonovať pani doktorke na telefonickú linku, ktorú vidíte na vašich obrazovkách, ona vám poradí, ak máte akékoľvek otázky týkajúce sa tejto témy, ktorú sme rozoberali. A v tejto chvíli ide Tomáš kupovať auto, ja len dúfam, že mu nestupne tlak. Ďakujem veľmi pekne.